Čaute všetci, vitajte späť na kanáli. Dnes sa ponoríme do úžasných faktov o Srbsku. Srbsko, viete, tá krajina v Európe? Áno, tá. Deje sa tam veľa cool vecí a my odhalíme niektoré z jeho skrytých pokladov. A kým to budeme robiť, užite si v pozadí hru z Garry's Mod. Výbuchy, bláznivá fyzika, proste všetko. Takže sa pohodlne usaďte, možno si vezmite nejaké srbské maškrty, ak nejaké máte, a poďme sa niečo naučiť. Poprvé, Srbsko má tento masívny kaňon železné vráta. Je to proste obrovské. Predstavte si Grand Canyon, ale v Európe. Áno, presne taká atmosféra. Dobre, počúvajte, srbská pravoslavná cirkev je super stará. Ako oveľa staršia ako tie zaprášené knihy dejepisu, na ktoré ste sa snažili zabudnúť v škole. Ak máte radi hudobné festivaly, Srbsko vás nesklame. Exit Festival je jeden z najväčších v Európe a je tam divočina, kámo. Poznáte Nikolu Teslu však? Génia, ktorý v podstate vynašiel elektrinu? Áno, bol Srb, to je teda nálož pre mozog. Zabudnite na tých nafúkaných vinárskych snobov, srbské víno je to pravé orechové. Robia víno už od rímskych čias. Beograd, hlavné mesto, je starobilý. Existuje už veky a videl veľa dejín. Dobre, poďme sa porozprávať o jedle. Srbská kuchyňa je ako lahodná zmes balkánskych chutí. Majú také veci, ktoré sa volajú čevapy, čo sú ako malé mäsové klobásky. Srbsko nie sú len mestá, história, majú aj naozaj úžasnú prírodu, hory, rieky, lesy, proste všetko. Jedli ste niekedy malinu? Je dosť možné, že pochádzala zo Srbska. Sú proste kráľmi malín na svete. Tu je jedna zvláštnosť. Srbi používajú cyriliku aj latinku, ako keby sa nevedeli rozhodnúť, ktorá sa im páči viac. Ďakujeme za sledovanie. Ak sa vám páčilo učenie o Srbsku, nezabudnite dať like, komentár a odber pre ďalší skvelý obsah. Možno na budúce preskúmame inú krajinu, alebo možno len vyhodíme do vzduchu veci v Garry's Mod. Kto vie? Uvidíme sa na budúce.